501. výstava usporiadaná v galerii Zuzky Medveďovej mala oslavný ráz. Otvorená 1. júla v narodeninový deň tejto inštitúcie vzdáva hold nielen 25-ročnej výstavnej činnosti galérie, ale zároveň aj slovenskému vojvodinskému výtvarnému umeniu za posledných 150 rokov. Koncipovaná ako prehliadka dejinami výtvarného umenia vojvodinských Slovákov, zahŕňa diela od najstaršej oleomalby až po artefakty voľného abstraktného výtvarného prejavu polovice 70. rokov minulého storočia. Oslavná expozícia, ale aj bohatá tradícia výtvarného umenia vojvodinských Slovákov sa začína v 60. rokoch 19. storočia, keď petrovský rodák a staropazovský evanjelický farár Benjamin Reis namaľoval krajinku. Po najstaršej oleomalbe nasledujú práce prvého slovenského akademického maliara tohto prostredia Karola Miloslava Lehockého. Predstavené sú aj obrazy Zuzky Medveďovej, ktorej galéria vlastní 828 diel. Krásu prírody prezradzajú obrazy Olgy Garajovej Babylonovej. Súčasťou sú aj práce skupiny výtvarníkov, ktorí tvorili v 50. a 60. rokoch minulého storočia. Jedna časť expozície je venovaná aj inzitnej tvorbe, do ktorej sú zaradené predovšetkým práce Kovačickej inzitnej školy, ale aj diela iných umelcov, ako je Mária Máľachová, reprezentatívna predstaviteľka inzity z Báčky. Nájdu sa tu aj diela maliarov, ktorí pribudli na výtvarnú scénu v 70. rokoch minulého storočia. Takto zmapovaná vývinová cesta výtvarného umenia vojvodinských Slovákov potvrdzuje bohatú tradíciu, ktorá sa aj vďaka galérii Zuzky Medveďovej stala plnoprávnou súčasťou kultúry ako v minulosti, tak aj dnes. Príjemný večer, vážení diváci. Dnes teda budeme hovoriť na výtvarnícke témy. Pohnutkou sú nám dve úctyhodné jubileá, teda 25 rokov od založenia a úspešnej činnosti galérie Zuzky Medveďovej, ale je tu aj druhé významné jubileum, ktoré sa pripomenulo akurát poslednou 101. výstavou v tejto galérii, čiže 150 rokov výtvarného umenia vojvodinských Slovákov, ako sme mohli vidieť aj z úvodného príspevku. V štúdiu preto vítam kompetentných hostí, čiže aktérov, ktorí stáli tak pri zrode tejto inštitúcie, ako aj počas 25 rokov jej plodnej činnosti. Sú to pán Vladimír Valentík, na iniciatívu ktorého sa galéria Zuzky Medveďovej aj založila, bývalý kustod galérie, ako aj pán Pavel Čáni, akademický maliar a grafik, inak toho času riaditeľ Múzea vojvodinských Slovákov, v rámci ktorého toho času galéria pôsobí. Teda vítajte v štúdiu. Dobrý večer, ďakujem. Pán Valentík, úvodná otázka patrí vám. Keby sme sa trošku teda vrátili do tých dejín, teda nie iba tých 25 rokov, ale možno akurát tých 150, teda ktoré sú to také významné mená vojvodinských Slovákov, teda ktorí sa vážne venovali výtvarnému umeniu, ktoré teda treba spomenúť. Dejiny výtvarného umenia vojvodinských Slovákov majú skutočne dlhú a bohatú cestu, teda túto výstavu sme koncipovali vlastne ako 150-ročnú tradíciu, ale zmienky o výtvarnom umení nachádzame ešte skôr, takmer 20 rokov. Napríklad v Štúrových slovenských národných novinách sa píše o Jánovi Rohoňovi, vydarenom maliarovi, talentovanom maliarovi, ktorý zomrel Petrovci, ktorého pochovávali, o tom bola správa. Potom v Kisáči bol veľmi nadaný maliar František Jesenský, po ktorom sa nejaké kresby z 50. rokov 19. storočia aj zachovali. A najstaršia oleomalba je vlastne vstupná oleomalba do tejto výstavy Benjamina Reisa, petrovského rodáka, staropazovského farára,
ktorý sa tiež pominul ako aj jeho predchodcovia pomerne mladý, teda zomrel na choleru roku 1873, teda 6 rokov skôr, ako sa Karol Miloslav Lehocký narodil. Ďalšia taká osobnosť je akurát Karol Miloslav Lehocký, ktorý navštevoval Výtvarnú akadémiu v Prahe. Práve Zuzka Medvedová od neho dostala prvé óleo maľby, ktorá bola jeho následovníčkou v Prahe po prvej svetovej vojne. A jej odchodom vlastne sa uvoľnil taký priestor, lebo v medzivojnovom období nejak Zuzka Medvedová vystavovala pravidelne, jej ateliér na Širokej ulici Petrovci sa navštevoval. A vlastne nikto si nevšímal, a máme na tejto, v rámci tejto expozície obrazy Olgy Garajovej Babylonovej, ktorá má najstarší obraz v galérii z roku 1925. Je to záber z Novosadského parku. Celá jedna skupina výtvarníkov po druhej svetovej vojne začala intenzívne pracovať, medzi ne patrí Anna Pixiadesová, Anna Máľachová, Fajndovičová, Mária Červená, Jaroslav Šimovič, Štepan Lačok a ešte ďalší maliari, ktorí vlastne maľovali 50. a 60. roky. Podarilo sa nám väčšinu týchto, vlastne máme obrazy z toho obdobia, z 50. a 60. rokov, a podarilo sa nám teda zakomponovať aj týchto maliarov do tejto expozície. A jedno celkom nové obdobie prichádza polovicou 70. rokov. To sú teda maliari, s ktorými sa pravidelne stretávame na bienále, na prehliadky slovenských profesionálnych výtvarníkov, ktorú uskutočňujeme pravidelne teda každý druhý rok. A ich je vyše 30, vlastne zo 40 mien. Teda je to bohatstvo, je to veľký počet a je to významný segment našej súčasnej kultúry, ale aj kultúrnej minulosti, ktorý mám pocit, že sme si nadostať neuvedomovali minulosť. Nie je toľko známy možno ako v súčasnosti. Pán Čáni, pred založením galérie Zuzky Medvedovej teda výtvarnícke artefakty usledňovalo Národné múzeum, teda predchodca súčasného múzea vojvodinských Slovákov, a bola tu aj galéria Blatno, teda predchodkyňa galérie Zuzky Medvedovej, ktorá však v 80. rokoch teda krátko pôsobila. Možno. A obe tieto inštitúcie vlastne pozornosť venovali akurát tomu amatérskému výtvarníckému prejavu, čo je teda, keď ide o galériu Zuzky Medvedovej, akurát je dôraz daný na akademických umelcov. Čo povedať o týchto dvoch inštitúciách, čo možno nevieme? No tu by sa mohlo hovoriť na rôzne spôsoby, lebo je to oblasť, ktorá ešte stále nie je celkom preskúmaná, a určite, že ľudia sa, teda odborníci, na to vrátia. Mohol by sa začať so 49., keď bolo založené múzeum, v rámci ktorého bola aj zbierka umelecká, a tým pádom o umení v toho aspektu nejakej inštitúcie môžeme začať aj od toho roku. Samozrejme, že keď sa spomína, tak ako ste v otázke naznačili, Blatno. Rozprávka o Blatne je fakticky rozprávka o mladosti, rozprávka o energii, o dobrých ideách, o zmene, ktorá určite musela prísť, zmena, ktorá prichádza s mladosťou. A vtedy fakticky sa začali dostávať do povedomia Petrovca mladých, a dokonca aj sa to rozšírilo, idei, ktoré boli v rámci výtvarného prejavu bývalej Jugoslávii na vysokej úrovni. A ukázalo sa, že sú zanietenci, ktorí nielen majú ideu to ukázať iným, ale aj sami tvorili, boli časťou výtvarnej scény Vojvodiny a aj Jugoslávii, a mali čo ukázať. Teda Blatnovská voláka skupina fakticky aj pokračovala v tom, aby sa nové umenie, moderné umenie, umenie, ktoré je v rámci tvorby profesionálnych, výtvarných, akademických teda umelcov, Slovákov z Vojvodiny, sa na nejaký spôsob dostala do širšieho povedomia. Samozrejme, keď galéria Blatno pôsobila, boli
určité si periody, ktoré ukázali, že mladosť, či tak, alebo onak víťazí. A dúfam, že sa to bude pokračovať aj v rámci Galerie Zuzky Medvedovej, ktorá už má 25 rokov a tým pádom aj pokračuje tie skvelé idei. Teda sama galéria ako taká, ktorá nesie meno Zuzky Medvedovej, ako sme už v úvode počuli, aj väčšina obrazov patrí Zuzky Medvedovej. Nie je orientovaná tak, aby sme urobili jednu stálu expozíciu, ktorá by tam zapadala prachom a nemenili, práve naopak. Išli sme na to, aby relatívne veľké výstavné priestory boli k dispozícii väčšiemu kruhu ľudí. Takže tam sa dostali aj amatéri, aj inzita, aj súčasní výtvarní, teda začiatočníci, ale veľmi významné mená už nielen Slováci, ale aj Srbi a dokonca aj zo zahraničia Slováci, ktorí do okolností sa vysťahovali z našich krajov, dostali možnosť sa prezentovať. Teda myslím si, že výtvarné umenie z Galérie Zuzky Medvedovej veľa získalo a že galéria ako inštitúcia spĺňa maximálne, prečo bola otvorená a ako zapadla do oblasti kultúry. Teda v tom roku 1989 konečne dozrel čas, aby sa otvorila aj Galéria Zuzky Medvedovej. Prvá expozícia patrila akurát Zuzke. Dokonca zdá sa mi, že najviac asi výstav patrili Zuzke. 7 som napočítala, teda z rôznych aspektov boli prezentované jej diela. A okrem toho zaujímavé je spomenúť, že ako už pán Čaň aj povedal, teda nie iba akademickí maliari, ale kvalitní amatéri, tiež insita bola predstavená, boli aj kolektívne výstavy, dokonca konceptuálne. Myslím tu predovšetkým na nebohého pána Suka, ktorý je skutočne takým zaujímavým javom v našom výtvarnom živote. Aj čo ešte všetko teda spomenúť, študenti vystavovali, teda skutočne pestrá paleta výstav bola počas týchto 25 rokov. Áno, spomenuli ste študentov, ja si tiež viem sprítomniť tú výstavu z roku 1992, keď nebohá Bohdanka Poznánovičová vystavovala so svojimi študentami v Galérii Zuzky Medvedovej. Viem si spomenúť z toho obdobia performansy Judity Šaugo alebo Jara Supeka, ktorý vlastne mal prvý performance vôbec v Galérii Zuzky Medvedovej, Slepý Borges píše. A v tom období, vlastne v tých zlých časoch roku 1991-92 sme mali práve výstavy tohoto alternatívneho rázu veľmi veľa. V roku 1991 bola veľká nomádska výstava asociácie Best East. Bola veľká svetová výstava mail artu, bola výstava Nový život, nové umenie a skutočne môžeme byť hrdí na toto obdobie. A okrem toho, ak si aj spomenieme, že práve v tých rokoch do nášho prostredia, vlastne najprv do Belehradu a potom aj do Galérie Zuzky Medvedovej, zavítali takí velikáni súčasného slovenského výtvarného umenia, ako čo je napríklad Chýrečný Stanofilko, alebo Michal Murím, alebo Adamčia, ktorý nebol prítomný, ale s prácami bol prítomný. My sme vlastne tie výstavy, ktoré sú takého alternatívneho rázu počas tých vojnových rokov začiatkom 90. rokov mali nejak aj najviac. Samozrejme, okrem týchto výstav snažili sme sa prezentovať predovšetkým výtvarné dielo Zuzky Medvedovej v galérii a mimo galérii. Pripomeniem, že v rámci tejto 25-ročnej činnosti sa podarilo zorganizovať výstavu Zuzky Medvedovej v Národnom múzeu v Belehrade vďaka spolupráci s Nikolom Kúsovcom, čo bola nemalá vec proste. Zuzka Medvedová by bola, verím, prešťastná, keď by vedela, kde a na akom mieste vystavovala, ale zároveň galéria umožňovala a dávala rámec, aby sme súčasné výtvarné umenie našich výtvarníkov prezentovali napríklad v galérii Doma vojska v Belehrade, v Kikinde,
iných proste popredných galériách. V Novom Sade bola zaujímavá výstava roku 2002 na Spense, spoločná výstava súčasného výtvarného umenia vojvodinských Slovákov. No, bol to celý performance s rôznymi zložkami, taká čistá, číra, postmoderná akcia. Je toho skutočne veľa, dali sme si v tomto období záležať aj na tematických výstavách, čiže tie tematické výstavy pomohli nášmu lepšiemu poznaniu našich výtvarných dejín. Robili sme až dve výstavy našich portrétov, slovenských vojvodinských portrétov. Najprv sme robili výstavu portrétov významných osobností, teda kedysi, ešte roku 1928, bola taká idea založiť Národnú galériu pri príležitosti teda prevratu, čiže konca prvej svetovej vojny, 10 rokov po prvej svetovej vojne. Ona sa vlastne neuskutočnila, my sme ju uskutočnili roku 1995, keď sme zoskupili portréty takých významných osobností. Potom sme sa venovali niekoľkým súčasným tvorcom portrétu, nenašli sme ich veľa, ale samozrejme nadobiazali sme sa na Karola Miloslava Leockého a na Zuzku Medveďovú. Potom sme robili akt v slovenskom vojvodinskom výtvarnom umení, tematickú výstavu, veľmi zaujímavú. A bolo to hodne, skutočne, teda 100 výstav, zábery, ktoré sme mali príležitosť na začiatku tohto vysielania vidieť, boli zo 101. výstave v tom priestore. Samozrejme, veľa výstav, ako som už povedal, bolo aj mimo tohto priestoru. Akurát vďaka galérii Zuzky Medveďovej, na ktorých sme sa na tom podielali, boli prvé prezentácie spoločné profesionálnych výtvarníkov na Slovensku v roku 2001 prvýkrát v Lani, či tuším predlani druhýkrát. Teda hodne toho bolo. No. A hneď po teda výstave prvej galérie Zuzky Medveďovej, druhá bola akurát pána Pavla Čániho. A to asi nie náhodou. Hovoria, že náhody neexistujú. Čo si vy myslíte, Pavel Čáni? Pán Čáni? No čo, môžem sa len uzhodnúť s tou konštatáciou, že nie náhodou, teda náhody neexistujú. Samozrejme, že moja výstava na nejaký spôsob bola predurčená tým, že som bol mimoriadne aktívny a zastúpený v Petrovciach, keďže som nežil v Petrovciach, ale som pôsobil na gymnáziu. A bola mi žiadosť moja osobná a ďakujúc aj priateľovi Vladimirovi Valentíkovi, prišlo, ja neviem ani nejaký spôsob, k realizácii tej výstavy. Myslím, že Valej prišiel, že Pale, chceš mať výstavu a spovedal mu, že hej, a bola výstava. Teda jedna z možných odpovedí na tú otázku je táto. Samozrejme, ja som už v tom období relatívne bol etablovaný bez prestierania skromnosti, teda zastúpený samostatnými výstavami a bola mi samozrejme žiadosť dostať sa aj do slovenského prostredia. A tým pádom tá výstava fakticky splnila to, čo mi bola žiadosť z mladosti. Tá výstava na nejaký spôsob bola zaujímavá, že bola prvá fakticky samostatná výstava po Zuzky Medveďovej a s tým fakticky sme naštartovali prezentáciu súčasných slovenských autorov v tom priestore galérie Zuzky Medveďovej. Tak v 91. už bolo prvé bienále profesionálnych, teda akademických, slovenských, vojvodinských maliarov. Tá tradícia zostala dodnes s tým, že pribudla pred 3-4 rokmi aj bienále amatérov. Teda aj tu sme urobili rovnováhu. A čo povedať? Jednoducho, myslím, že som odpovedal všetko na otázku, keď ide o moje výstavy. Dalo by sa ešte hovoriť, ale... No, dalo by sa, ale máme tu výtvarného kritika, ktorý... Myslím si, že Slovenská televízia by mohla viacej hovoriť aktívnejšie o výtvarnom umení, lebo sú to dve blízke sebe, dva blízke sebe spôsoby prezentácia a komunikácia, teda vizuálna komunikácia ako taká. O tom Vali dosť hovoril. Ja by som povedala, že sme 99% odsledovali výstavu asi, že... No práve, keď ide o galériu Zuzky Medveďovej. Práve, že o tom chcem povedať, že odsledovali ste, hej,
Ona je sprítomnená, ale malo by sa oveľa viacej odborne hovoriť a tým pádom sa vraciam. Znamená, výstava ako taká dáva jeden segment. Prezentuje sa, ukazuje sa, čo jeden autor alebo čo skupina autorov ukazuje. Núka sa v rámci tej akoby nacionálnej, teda slovenskej galérii ukázať, čo robia slovenskí autori. Ale viete, vytvoriť taký koncept, že Slováci po slovenský Slovákom, to je už autogetoizácia, ktorá by nesplnila tú svoju úlohu, ako sme zaplánovali. Sme v rokoch, keď už hodne toho vieme, ale myslím si, že sú mladé generácie, ktoré oveľa viacej vedia ako my a mali by sme pomaly nájsť spôsob a priestor, aby sa uši v rámci Galerie Zuzky Medvedovej, uši v rámci nejakých nových výstav, nové idei, nové koncepty, nové spôsoby výtvarného prejavu. Myslím, že akurát galéria je teda miestom, kde sa vlastne prezentuje väčšinovému národu naše výtvarné umenie. Ale napadlo mi, že akurát v tom období, o ktorom sme hovorili, keď galéria naštartovala svoju činnosť, keď začalo prvé bienále, začal jeden projekt slovenskej redakcie Novosadskej televízie, ktorý bežal hodne rokov. A tuším, že prvé vysielanie v rámci tej televíznej galérie bolo roku 1991, keď aj prvé bienále. A vlastne to bol prvý serióznejší pokus všestranejšieho priblíženia súčasného výtvarného umenia. Áno, máme dokonca portréty takmer všetkých našich akademických maliarov, takže myslím, že dosť venujeme pozornosť tomuto aspektu našej kultúry. Teraz navrhujem, aby sme si pozreli vyhlásenie pani predsedničky Matice Slovenskej Srbsku Katariny Meligovej Melichovej, ktorú sme teda poprosili o to vyhlásenie na otvorení výstavy. Ona totiž bola v čele inštitúcie Domu kultúry, teda 28. októbra, v rámci ktorého svojho času galéria pôsobila, tak teda povedal nám nejaké svoje skúsenosti. Teda režia, prosím si, príspevok. Ja som prišla do Petrovca za riaditeľku Domu kultúry 28. októbra 1993. Prakticky v tom najzložitejšom období za posledných 25 rokov, aké sme zažili v tejto spoločnosti a aj v tom bývalom štáte, pretože to bolo obdobie rozpadu jedného štátu, v ktorom sme fungovali. Nevedeli sme ani, ako vlastne v štátnom ústrojenstve žijeme. Ani nehovorím o tej inflácii, ktorá nebola zaznamenaná iba v ďalekých krajinách, ale na európskom kontinente žiadnej. A myslím si, že ani odtedy nikde inde vo svete. Aj napriek tomu v rámci Domu kultúry bola nielen galéria, ale aj najstarší dom, múzeum, pravda, že činnosti Domu kultúry a rozhlasová stanica Petrovec. Aj napriek tomu, že bola veľmi zložitá situácia, aj keď ide o vykurovanie, bežné veci bolo treba zabezpečiť, aby takáto inštitúcia fungovala. Nám sa podarilo aj činnosť galérie v tom čase normálne kryť. A okrem toho, v tých 90. rokoch sa nám podarilo aj to, čo nebolo, odkedy bola vlastne galéria ustanovená, založená, sa nám podarilo reštaurovať prvých 25 obrazov Zuzky Medveďovej. Čiže podarilo sa nám nájsť sponzorov aj napriek tej hyperinflácii. A myslím si, že to bol taký dobrý začiatok. A tak, ako povedal aj pán Valentík, ani jedna výstava nebola bez katalógu, hoci neboli také prekrásne, aké sú dnes a bohaté, ale predsa sa nám podarilo, aby tá činnosť bola, aby sa nezahasila a myslím si, že to bolo aj napriek, hovorím, takej zložitej finančnej situácii, predsa len to bolo obdobie, ktoré sa môže popíšiť, ak kvituje činnosť. Teda je to jeden z pohľadov teda a skúsenosť z určitého obdobia pôsobenia galérie Zuzky Medveďovej. Zaujímavé je akurát to, že teda v tých takých neblahých časoch predsa sa nejako teda pracovníci v kultúre našli nejaký módus a nejako vlastne
dobre to fungovalo všetko napriek tej neblahej situácii, čo sme už možno aj spomenuli jednou časťou. Hej, vlastne Galéria Zuzky Medvedovej nikdy nemala svojho zamestnanca, svojho profesionálneho kustóda, ktorému je to pracovisko. Nemá ho ani v súčasnosti vlastne. Tých 25 rokov a 100 realizovaných výstav boli realizované predovšetkým vďaka zanieteniu a porozumeniu riaditeľov inštitúcie, ku ktorým Galéria Zuzky Medvedovej prináležala na nejaký spôsob. Teda galéria odštartovala počas nebojeho Jána Adámeka, riaditeľa Domu kultúry 28. októbra. Pokračovala s Blatnovcom, výtvarníkom, Jaromírom Grňom ako ďalším, teraz tiež nebohým riaditeľom tejto ustanovizne, Katarínou Melegovou Melichovou. Ja som bol prišiel na rad na takých 7-8 rokov. Ja som to robil, ale ja som bol riaditeľom Domu kultúry, teda moje profesionálne postavenie aj zoradenie nebolo v galérii. Keď sa galéria dostala pod Slovenské vojvodinské divadlo, o galériu sa staral aj ďalší riaditeľ Jano Čáni, o galériu sa starala aj Jáňa Urbančeková Fejzulachy. O galériu sa ako riaditeľ divadla staral aj Pavel Čáni, ale predovšetkým on mal na starosti jednu inú inštitúciu, ktorú mal viesť. Teda je to na nejaký spôsob zhoda okolností, šťastných okolností, že v takých podmienkach táto galéria vyrástla v takú inštitúciu a že v súčasnosti, hoci už nie je úplne samostatná, čo sa nám, dajme tomu, podarilo v galérii, osamostatniť chýrečnú galériu výsitného umenia v Kovačici od Domu kultúry ako osobitnú inštitúciu, tu sa nám podarilo galériu Zuzky Medvedovej aspoň zaradiť do Múzea vojvodinských Slovákov, ktoré je teda vyčlenené z múzea, a dúfajme, že tieto podmienky budú prospešné v ďalšej činnosti v galérie. Ten začný posun vlastne vznikol aj so založením Národnostnej rady, s podporou Národnostnej rady, dokonca Národnostná rada galériu Zuzky Medvedovej aj vymenovala medzi inštitúcie osobitného významu pre zachovanie kultúry vojvodinských Slovákov, podobne ako teda aj galériu výsitného umenia v Kovačici. Spomenuli sme už teda bienále, čiže už v 3. roku existencie galérie založené bolo bienále, lani sme už mali 12., ak sa nemýlim. Teda je to tiež jedna taká dôležitá inštitúcia, teda je dobré teda vidieť ten prehľad medzi dvoma bienále, čo za tie 2 roky naši akademickí maliari urobili. Čo ešte povedať vlastne o význame tohto podujatia? Vlastne založenie bienála slovenských výtvarníkov kedysi v Jugoslávii alebo v súčasnosti v Srbsku alebo povedzi Srbsku a Čiernej hore, ako menila krajina teda názvy, bolo veľmi dôležité, lebo to bol rámec začlenenia a inštitucionalizácie súčasného výtvarného umenia do súčasnej kultúry vojvodinských Slovákov. Bez toho podujatia my by sme nemohli hovoriť o slovenskom vojvodinskom výtvarnom umení, o jednotlivých výtvarníkoch, Slovákoch alebo slovenského pôvodu, profesionálov z tohoto územia, áno. Ale o tomto umeleckom kontexte, ktorý je súčasťou súčasnej kultúry Slovákov na týchto priestoroch, bez tohoto podujatia, obávam sa, určite by sme hovoriť nemohli. To je ten najdôležitejší aspekt bienála, založenia bienála. A ďalší je, že vďaka tomuto bienálu výtvarné umenie je také, že vzniká v pritichosti,
v ateliéroch, ďaleko od očí verejnosti. A veľmi je dôležité, každý druhý rok, teda pripomínam, že tu sa vystavujú iba práce, kto nemaluje, kto má také mlkvé obdobie, že proste nič nenamaľoval za 2 roky a je profesionál, on nemôže žiaľ vystavovať na ďalšom bienále. Teda je to skutočne prehliadka aktuálnej tvorby. Namiesto toho, aby ste obišli, teda tí, čo ich výtvarné umenie zaujíma, aby obišli 20-25 ateliérov, alebo dokonca zavítali do Austrálie Martinovi Kizúrovi sa pozrieť do Townsville, čo maluje, ktorý pravidelne teda posiela svoje práce z Austrálie na toto bienále. Stačí prísť každý druhý rok na sklonku roka na bienále a vidíte, čo sa deje. Je tu teda aj ďalšie zaujímavé podujatie. Už na 5. bienále založené bolo aj výtvarnícke snemovanie, teda podľa vzoru na literárne. Je tiež dôležitý aspekt teda z teoretického teda nejakého náhľadu pozorovať našu výtvarnú tvorbu a nie iba teda tvorbu našich vojvodinských akademických maliarov, ale sú tu rôzne zaujímavé výtvarnícke témy. Pán Čani, poviete vy niečo o výtvarníckom snemovaní? Výtvarnícke snemovanie ako forma a možnosť prezentácie, odbornej prezentácie výtvarného umenia Slovákov vznikla nie náhodou, teda jednoducho bola to potreba, ktorá na iniciatívu Vítezla Hronca, šéfredaktora Nového života, zaplnila strany Nového života, teda umožnila prezentáciu a zachovanie tlačeného slova teda o výtvarnom umení. Z druhej strany, stretnutia výtvarníkov tiež mali určité si posuny, ktoré prinášali novú kvalitu. A jednoducho to sa stávalo tradíciou a na ten spôsob sme mohli o výtvarnom umení Slovákov, o tom, čo hovoril pán Valencík, že mali sme aj ľudí, ktorí išli mimo Srbska, mimo Jugoslávie, teda do sveta, prinášali nové idei, o nich hovorili, prezentovali ich a na ten spôsob sme upevňovali vlastné predstavy o vlastnej tvorbe. Posledná, nech tak poviem, sesia, ktorá sa týkala výtvarníckeho snemovania, bola trochu na iný spôsob koncipovaná. Oslovili sme konkrétne odborníkov ako zo Slovenska, zo Slovenskej republiky, tak aj zo Srbska. Zoskúpilo sa vyše 15 účastníkov a hovorili sme na konkrétnu tému. Slovenské umenie alebo umenie Slovákov. Fakt alebo ako sme to nazvali? Už si nespomínam. Súčasnosť alebo tak nejako. Nie, nie. Už si nespomínam. Kde sme verili, že sa posunú určité si mienky o výtvarnom umení Slovákov, ale sme neočakávali, že tu budú úplne kontradiktorické náhľady na tému, ktorá mala jednoducho povedať, či Slováci mimo Slovenska majú nejakú vlastnú tvorbu, ktorá je bližšia povedzme srbskému umeniu alebo tejto časti Európy, alebo zapadá na nejaký spôsob do kontextu celoslovenskej tvorby. Či môžeme o Slováko alebo slovenskom umení tu v Vojvodine hovoriť o aspektu celoslovenského umenia? Asi áno, lebo šťastie aj o tom sme hovorili v rámci učebníc, učebných osnov sa dostali mená slovenských akademických výtvarníkov, dokonca aj inziťákov amatérov, aj do školských učebníc a tým pádom slovenské povedomie o výtvarnom umení sa rozširuje, ale sa rozširuje možnosť akceptovania aj iných o nás. Teda akurát v tomto kontexte by som teraz navrhla, aby sme si pozreli ďalšie vyhlásenie pána Savu Stepanova, výtvarného kritika, renomovaného srbského novosadského, ktorý teda sleduje tak vojvodinskú scénu a pozná aj našu teda slovenskú vojvodinskú scénu akademickú. Teda poprosili sme aj jeho o svojrazný pohľad. Ova galerija je zaista posebna u sistemu vojvođanskih galerija, ako tako mogu kažem. To je zapravo jedina galerija koja je posvećena savremenoj umetnosti, modernoj umetnosti jedne nacionalne manjine. I nije bez značaja što ta galerija radi toliko godina, jer onome ko prati likovnu umetnost u Vojvodini je potpuno jasno da
su Slovaci likovni umetnici, umetnici veoma prisutni u tokovima vojvođanske umetnosti. I očigledno im godi pažnja koju ovu galerija vodi, ima prema njima i koje vidim ovdje u ovom katalogu da je održano oko 100 izložbi savremene umetnosti. Naravno nisu to bili samo slovački umetnici, ali očigledno je da postoji jedna dobra frekvencija za, za prikazivanje onoga što se, što se dešava u ateljeima umetnika Slovaka. Ima još jedna važna stvar koju ovu galeriju čini kako je značajnom, jer to je da radi uporedo sa galerijom u Kovačici, sa galerijom naivne umetnosti. Napravljena je, znači, dobra distinkcija, jer veoma često se slovačka likovna umetnost, odnosno likovna umetnost Slovaka ovdje poistovećuje sa naivom, jer ljudi najviše misli, i to je bilo dosta dugo, je to tako i gledano na položaj tih umetnika koji se ne, na slovačkih umetnika koji se ne bave naivom. Dakle, dobro je da postoje te dve galerije, dobro je da ova galerija, osim što prati savremenu umetnost, vidim, čuva i naivnu umetnost. Dakle, u ovom kontekstu to sve izgleda malo drugačije, jer nije samo samo data pažnja naivnoj umetnosti, mada moram reći da svaki put kad sam bio i u Kovačici, prezentacija je tamo zaista odlična i ta galerija je isto dobro vođena sa dobrim kriterijom. Dakle, sve to zajedno u nekoj sinergiji, to dosta dobro izgleda za onoga ko s dobrim namjerama to prati i koji to gleda. Teda je to jedan z možných pohľadov, teda mohli by sme ho nazvať iný o nás. Ešte by sme mohli vlastne spomenúť, že ustanovené sú aj ceny niekde asi, keď vzniklo výtvarnícke snemovanie, asi tu niekde boli aj stanovené ceny, ktoré sa udelujú našim výtvarníkom v rámci Bienále. Teda nazvané sú podľa nášho prvého akademického maďara Karola Miloslava Lehockého, teda ide o najlepšiu výstavu medzi dvoma bienále a je tu aj cena Cyrila Kutlíka za životné dielo. Krátko teda možno o cenách. Už na základe tohto, čo sme hovorili, tak sme sa dotkli široké rozvetvenosti a spektra výtvarného umenia a jeho dopadov, prejavov. A jeden z nich je aj hodnotenie, čiže proste udeľovanie cien. Ceny inicíroval náš kamarát, akademický maliar, profesor akadémie umení v Novom Sade, Jozef Klátik. On proste v jednej chvíli navrhol, že poďme udeľovať ceny, čiže poďme hodnotiť tie samostatné výstavy výtvarníkov, ktoré môžu byť v renomovaných galériách tu na Slovensku. Tak sme sa proste rozhodli udeľovať tú cenu Karola Miloslava Lehockého, cenu Cyrila Kutlíka a dokonca najnovšie pri Bienále Národnostná rada sa rozhodla robiť svoj fond obrazov na ten spôsob, že udeľuje výkupnú cenu. Áno, teda musíme už pomaly končiť, iba na záver teda každé jednou vetou, aby sme ešte pripomenuli význam tejto galérie v našom kultúrnom živote a čo teda ďalších 25 rokov, čo do budúcnosti sa plánuje. Ja si dovolím povedať, že moja osobná mienka, teda ako výtvarníka a dokonca aj ako riaditeľa aj galerie Zuzky Medveďovej, je, že slovenské výtvarné umenie je najvitálnejší spôsob výtvarného prejavu, teda najvitálnejšia je aj energeticky, aj prácou, aj výstavami, aj prezentáciou. A tým pádom myslím, že Zuzka Medveďová aj nasledovných 25 rokov pôjde veľmi, veľmi spriamenou líniou. Dúfame, že tak bude. Teda, vážení diváci, dúfame, že ste počas uplynulej polhodinky sa dozvedeli nové zaujímavé informácie z tejto oblasti, o ktorých ste možno nemali celkom
Dobrý prehľad. Záverom teda môžeme iba konštatovať, že galéria Zuzky Medvedovej umožnila, aby sa výtvarné umenie vojvodinských Slovákov stalo plnohodnotnou zložkou kultúry dolnozemských Slovákov a zároveň umožnila túto mimoriadne kvalitnú zložku tunajšej kultúry prezentovať nielen domácemu obecenstvu, ale väčšinovému národu, ba aj za hranicami nášho štátu, najmä v krajine našich predkov, kde toto umenie ešte stále nie je dostatočne preskúmané v celoslovenských rámcoch. Veríme, že sa to v budúcnosti zmení. Teda mne už zostáva iba poďakovať sa hosťom za účasť vo vysielaní a vám, vážení diváci, za pozornosť, príjemné strávenie víkendových dní, pri sledovaní aj našich vysielaní a všetko dobré.